OK, takže čaute, moje meno je Martiner a v tomto videu vám poviem, ako si prepastovať notebook, teda konkrétne herný notebook, a akú pastu zvoliť. Takže ja mám notebook prepastovaný touto pastou, čo je teda konkrétne Arctic MX4 a idem ho prepastovať touto pastou, čo je vlastne Arctic MX6, ktorá by mala byť teda o 20% lepšia, 20% teda účinnejšia ako MX4. Takže malo by to byť lepšie. A hlavne ide o to, že táto pasta je teda hustejšia, o dosť hustejšia oproti MX4, čo je teda dosť dobré kvôli tomu, že pri menej hustých pastách, ako je teda tá MX4, môže nastať tzv. Pump out efekt, čo vlastne znamená, že sa pasta začne z procesora počase vytláčať. Zvyčajne to býva kvôli vyšším teplotám alebo kvôli náhlej zmene teplot, čo teda u herných notebookov ako je tento sa stáva, aj vo všeobecnosti u herných notebookov sa to teda stáva. Takže je lepšie zvoliť hustejšiu pastu, ako je napríklad teda táto MX6, alebo teda dobrou voľbou sú aj pasty ako je Grizzly. OK, takže poďme na to. Prvé, čo teda musíme spraviť, ak chceme prepastovať notebook, tak si ho teda musíme odšrobovať časti, aby sme ho mohli otvoriť. Takže odšrobujeme tieto skrutky. Ak teda máme odskrutkované tieto šrobiky, tak môžeme otvoriť teda notebook, alebo teda dať dole tento plast z notebooku. Zvyčajne sa to robí trsátkom, alebo môžete teda použiť kartu ako ja, čo není úplne že ideálne, ale nemám trsátko, takže ďalej, keď teda už máme otvorený notebook, tak si odpojíme batériu. Malo by sa to teda robiť nejakou plastovou vecou, sú na to aj teda nejaké kity, aj na to otváranie notebooku, aj na celkovo proste prepastovanie a tak ďalej. Takže ďalej teda potrebujeme si odskrutkovať tieto skrutky, čo nám teda držia CPU a grafický čip, ktorý teda chceme prepastovať. Takisto si odskrutkujeme tieto skrutky, ktoré nám vlastne držia celé to ako keby pasívne chladenie. OK, takže keď máme odskrutkované všetky šroubiky, ktoré nám držia toto pasívne chladenie, tak teda môžeme vybrať. Ešte aby som nezabudol, tak teda, aby sa vám lepšie pracovalo s tým, keď si to chcete teda prepastovať, tak si môžete odpojiť tieto konektory, ktoré držia ventilátory. Tu by som bol veľmi opatrný, lebo akože môže sa hocičo stať, že zlomíte káblik alebo niečo podobné. OK, takže keď sme sa dostali už sem, kde teda máme ten procesor a ja si to teda otočím, aby sa mi s tým lepšie pracovalo, kde máme teda ten procesor a grafický čip procesora, tak teda čo musíme prvé spraviť je, že si zoberieme teda pastu, samozrejme, krásna MX6 pasta, Arctic MX6. A ja som teda kúpil balenie, v ktorom mám teda aj handričky na čistenie, ktoré sú teda s izopropyl alkoholom alebo teda technickým liehom. Takisto ak máte doma technický lieh alebo teda izopropyl alkohol,
Alebo ak nie, tak nejaký takýto set si kúpte a to nejde otrhnúť. Reálne, GG, toto išlo. Takže čo musíme spraviť, alebo teda môžeme, nie je to nutnosť, ale aby sme tam nemali starú pastu, tak teda izopropyl alkoholom, ktorý teda není vodivý, tak teda tieto časti utreme. Dobre, keď máme vyčistené teda tieto plôžky na pasívnom chladení, tak teda môžeme utrieť pastu aj z procesora a grafického čipu. Takže ďalej, čo potrebujeme, tak teda si naniesť pastu na procesor. A tu je viacej typov, akými to teda môžeme robiť. Jeden z typov je teda, že si dáme iba guličku malinkú ako hrášok, teda pri notebookoch ešte o trochu menšiu. Ale môj tip, akým to teda viacej ľudí robí, nie len teda ja, je taký, že si dáme teda ako keby čiaru, jednu, druhú na procesor. Táto pasta sa teda trochu horšie vytláča kvôli tomu, že je hustá, ale zasa má to svoje výhody tým, že je hustá, tak by tam teda nemal nastávať ten pump out efekt, čo teda isto oceníte, ak máte herný notebook a nechcete, aby vám po roku sa prehrieval. Takže tam dáme čiary ako keby. Veľmi sa mi teda nepodarilo, ale to vôbec nevadí, lebo tú pastu aj tak teda budeme musieť roztrieť. Teda môžete ju roztrieť, nemusíte, ale u týchto hustejších pás teda je lepšie ju roztrieť, aby sa teda dostala všade. Dobre. Toľko to pasty asi tak stačí, to by som povedal, že som až pridal. Ďalej si zoberiem teda túto moju doničenú kartu, lebo bývajú teda aj také kity, v ktorých máte vlastne takú ako keby proste také plastové na rozotieranie tejto pasty, čo teda je dosť dobré. Takže ja to beriem. Ja to rozotriem prstom. Už to vzdávam proste. Aby bola teda všade. Ja viem, že to vyzerá hrozne, ale účel to bude spĺňať. Vôbec to nevadí, že to je po bokoch. Síce to esteticky veľmi dobre nevyzerá. Ale tak keby máte izopropyl alkohol ako taký, tak sa to dá tak spraviť, že vlastne to utrete okolo. Že ja sa bojím, že niečo pokazím, nejakú diódku alebo dačo, čo tam je. Dobre, takže ešte raz si nanesiem pastu, skúsim jej tam dať teda trošičku menej. Dobre. Paráda. Dobre, neviem, či to je menej, ale takéto množstvo by som povedal, že je celkom v pohode. Dobre, a skúsim to rozotrieť teda prstom, lebo tou kartou je to fakt hrot. Niekto vlastne robí, že vôbec teda tú pastu nerozotiera, iba proste priloží teda to pasívne chladenie a tá pasta sa tam usadí, iba že potom sa teda stáva, že niektoré časti sú voľné a proste není tam tá pasta, nedostane sa tam tá pasta, ale teda u týchto hustejších, ale akože nie je to nejaký veľký problém, ani to nie je žiadny problém, iba proste niekto to robí tak, niekto zasa tak a u týchto hustejších past teda je určite lepšie to rozotrieť, lebo tá pasta sa tak ľahko teda nedostane na iné strany. Dobre, takže keď to teda máme, tak pomaly, keď to máme prepastované, tak teda pomaly dáme to pasívne chladenie na miesto, ako má ísť. Keď nám tam teda to pasívne chladenie sedí, tak môžeme teda priskrutkovať. Mali by sme teda skrutkovať tak, že do kríža, alebo teda rovnomerne, takže nejak tak, aby teda tá pasta sa tam rovnomerne usadila, ale to sa teda väčšinou robí
u tých menej hustých past, ale vlastne akože ničomu to nevadí a tak či tak sa lepšie usadí, takže lepšie to rovnomerne robiť, prikrúcať. Dobre. A posledný. Parádička. Dobre. Takže aby ste ešte teda nezabudli, tak tento káblik si hlavne nezabudnite pripojiť, lebo inak by vám ventilátor veľmi nešiel. Takže si ho nezabudnite pripojiť naspäť. OK, takže ďalej teda musíme priskrutkovať tieto skrutky, čo sme odkrutkovali. Dobre. OK, ďalej teda keď máme prišrobované všetky tieto šrobiky tam, kde majú byť a je všetko teda v poriadku, pripojené, tak si teda dáme tento plast naspäť. Dobre, teda notebook zase otočím, aby sa mi s tým lepšie robilo. Dobre, pekne priklapneme. A už nám iba teda ostáva prišroubovať tieto skrutky do notebooku tak, ako teda boli. Keď máme teda notebook zavretý, prišroubovaný, tak je čas na test. Ja som teda spravil benchmarky tejto MX4 pasty v porovnaní s touto MX6 pastou, aby sme teda zistili, ktorá lepšie chladí, alebo teda ktorá bude dosahovať nižšie teploty pri záťaži notebooku. Benchmarky som teda robil v Cinebenchi popri zapnutom HV-Infu, teda na sledovanie teplot CPU, kde vlastne vyšlo, že priemer teplot u MX4 bol okolo 92,3 stupňov. U MX6 bol tento priemer teplot 78,8 stupňa, čo je teda o 13,5 stupňa menej ako u MX4, ale úprimne si myslím, že keďže je ten procesor na novo prepastovaný, tak tie teploty sa časom usmiernia. Spravil som teda aj grafický test vo Furmarku, kde vyšlo, že teploty u MX4 dosahovali 66 stupňov, pričom u MX6 teploty dosahovali 65 stupňov. Je to teda zanedbateľný rozdiel. Ak sa ti toto video páčilo, budem rád, ak zanecháš odber a like. A zatiaľ čau.